Deň plný športu a pohybu. Taký bol piatok 21. júna na Prievidskom námestí Slobody. Centrum voľného času Prievidza, Olympijský klub a mesto Prievidza pripravili už 8-krát deň športu. Zapálením olympijského ohňa a olympijskou hymnou odštartoval beh olympijského dňa štafeta Paríž 2024 Naše farby, naše srdcia. Do štafetového behu sa zapojili všetky základné aj niektoré stredné školy sídliace v Prievidzi. Prvý okruh námestím bežalo asi 60 detí, medzi nimi i žiaci zo základnej školy s materskou školou na ulici Dobšinského. Prečo si sa zapojil do dnešného behu? Lebo mám rád behy a chodím aj na tréningy, kde sa behávalo. Dobre sa bežalo, nebolo ani taký teplo, ako sa zdalo, takže v pohode. Bolo to strašne ľahké, akože čakala som, že trošku dlhšie to bude aspoň, ale ľahké to bolo strašne. Akože sranda bola docela, lebo niektorí tam robili toto, druhí iba kráčali, takže dobre, za mňa v pohode. Deti musia športovať v rámci svojho záujmu a kvôli tomu, aby si udržali telo, ducha, aby vedeli, na olympiáde potom dosahovať také pekné výsledky, ako očakávame z terajšej olympiády, ktorá bude vo Francúzsku. Okrem štafetového behu si mohli deti vyskúšať rôzne športové aktivity. V prezentácii na námestí sa predstavili športové kluby a krúžky, ako napríklad moderná gymnastika, korfbal, netradičné športy, futbal, lukostrelba, florbal, basketbal, hip-hop. Na pódiu sa predstavili tanečné kluby, speváci i škôlkári. Pripravené boli i ukážky prvej pomoci, ale aj tvorivé dielničky či prezentácia práce členov klubu Junior. Čo je cieľom tohto podujatia každoročné? Tak v prvom rade odprezentovať mladým ľuďom, že môžu tráviť voľný čas aj inak, zdravo, zmysluplne a že môžu dosiahnuť aj veľké úspechy, preto lebo aj my Prievidžanci máme olympionikov, ktorí získali na olympijských hrách aj zlato, aj striebro a keď tomu budú venovať svoj čas, vytrvalosť, tak môžu dopadnúť ako oni a byť úspešní.